Kde? Tam na tom, pozri nízko. Na ktorom dube? Tam. Tu sú len ihličnaté. Ale to je nič. A tu je červená bodka. To značí asi pán horár, že ktoré stromy majú sa spíliť, vieš? Tak hádam, nezablúdime. Ideš kričať o ratu? No a komu? Nevieš, kto nás bude počuť? No. Včera som si s bicykelom ľudská, boli sme sa iba tak prejsť. Videl som, ale ty sa musíš Simky spýtať, nie mňa. Keď Simka už bola dúka niekde tam, na nevoľne. A ľudská vraví mi, keby bola všade rovinka, tak ja to viem zbicyklovať. No veď ľudská, práve to je to, že to nevieš, práve preto, lebo všade rovinka byť nemôže, chápeš? No. A ten, kto akože nevie kopec, tak to nevie bicyklovať. Ja viem kopec, ale nie strmý. Tačko Saška by vedela potom to ísť na horskáč. No ale veľmi pomaly. Jana chodí na horskáči, musíme raz s ním ísť. Keď budeme mať všetci horskáč, Jana nás vezne na chodníky, to má všetky dookola Bystrice zbehané. No, až po Donovali. Ja nepôjdem takto. Pomiličkou. No to nedávaj tam nohu. No to diera. Ale ja som to chcela dať preto. Nedávaj, to nedáš, prečo to sú koriny. Viem, veď práve. Čo som to chcela dať preto. No to môže byť zviera kadekoho. Zajace. Zajaca, líšky. Líška, že sa tam spravila. To býva líška. No tak sa silno hlavy myslí z bachu. Poď sem. Nič nezaujalo to. To nám nepovie, čo to je. Takže je asi prázdna. A je tam pavučina. To keby tam niekto išiel, no tak by pavučinu zastrhol. To je jasné. No poď. No poď. Kde sme teraz? No poďme po chodníčku. Poďme do lesa normálne. Počkaj, či počujeme tie včely, ticho. No počuť ich. Saška, daj ten. Keby ja musím si so synkou vymeniť, lebo do môjho sa nesprece tá voda. Ja budem zatiaľ nie, no poďte. Dobre? Ja som stále sledná. Poď už to za tými haluškami sa smiedí. Čo? Za tými haluškami sa Nepôjdeme smiedí. po chodník. Ideme do lesa, tuto ideme hneď do lesa. Nebude tam medveď? Bože, synko, čo ty máš s tým medveďom? Nie do Poďme hore blata. chodníčkom, poďte, vyjdeme. Čačko, No poďte prvom, rozumiem. Poďte. Ak by sme medveďa stretli, Tak čo? Tady je to Saška. Popri tej breze, za Kevinom. Však ak by sme medveďa stretli, nemôžeme ho odfotiť. No, ak by ti to dala odfotiť, ak by to neotravoval, tak by si ho mohla. No poďte, kráčajte. Čo by si urobil, keby na teba útočil medveď? Čo si sa podriapala? Počkaj, to je ono. No teraz prejdi. To sú černice. Neviem, zaňuchá líšku.
No, počkajte, kde je ten chodník druhý, musím ho nájsť. Je hore. A tuto jeden vyjdeme na túto cestičku.